Bye. Hello everybody, I'm Caroline from Caipirinha.com.br, and today we have a special guest from Slovakia, Adriana, and she's going to teach everybody how to make the Brazilian special drink, Caipirinha, in her mother language. Okay, so let's start. Aby sme pripravili správnu brazílsku tradičnú caipirinhu, potrebujeme jednu limetku, ktorú očistíme takýmto spôsobom, rozdelíme na polovicu, odstránime stred a následne nakrájame na 8 kúskov. Pridáme jednu odmerku cukru a teraz prichádza tá najdôležitejšia časť. Musíme dostať šťavu z limetky von, pretože to dáva správnu chuť caipirinhe. Takže miešame cukor a limetku. Miešame. Veľmi jemne, aby sa všetko šťava dostala von. Aby sme dostali takúto konzistenciu. Následne pridáme ľad, plný pohár a zalejeme, môj kolega, pitú brazílska kašaca a pridáme dve odmerky 50 ml kašaci. A následne premiešame, aby sa šťava, cukor dostali na povrch, tom jemne. Can be ready. Oh. And now, salute, everybody. Hey! Everybody have a good time.